Môj Bože, môj, skoro mi ho tam umúčili! Skoro ma umúčili! Jo. Tak ho tam všetci obstáli, ano, aby spievali samú. Už len delavé tu, že rytárka, veď mu nič nespravili. Nespravili, ale tá hamba. Zajtra bude celá dedina prstom ukazovať na náš dom. Vraj pozrite, tam býva Richtár Bečela, čo má toho sprostého syna. Ste vy na vinu, len vy ste ho všetko naučili, až ty povedz! Čo sme ho naučili ešte, že čo? A prečo je taký neokrotarý a sprostý? Môj Boh, sprostý! A ty si hlúpa basa! Ja, že som hlúpa basa! Ty na nič hodnica bláznivá! Ty si bláznivá, bláznivá sa za lovecky vytvoriť! Čo teraz teda chceš? Nie som ti viac.